Teraz si vypočujete rozprávku o čertoch. Známy príbeh Z pekla šťastie napísala Václava Ledvinková. Z češtiny ho preložila Mirjana Šišoláková. Hudbu vybrala Lídia Vojtková a rozprávku dramaturgicky pripravil Ľuboš Machaj. V réžii Evy Galandovej účinkujú Stano Dančiak, Marián Zedníkovič, Andy Hric, Juraj Predmerský, Vlado Černý, Zuzana Skopálová, Slavo Drozd, Marek Ťapák, Julius Paluš, Ivan Laca, Soňa Ulická, Nataša Kulíšková, Viktor Lukáč a Štefan Manžár. Na technickej stránke spolupracovali Miriam Dobrovodská a Roman Drozda. Pusti mi nohu! Neťahaj ma za rohy! Ja? To Felix! Neklám, Lorenz! Môžem, veď som čerty! To sme tu všetci! Ticho! O chvíľu je tu triedny aj s riaditeľom. Čerti! Mám nápad. Aký? Natrieme triednemu stupienok lepidlom. Nebláznite, z toho bude zlé. Veď to je práve dobre. Vieš, Felix, ako drží také riaditeľské kopyto v pravom kanagone? Ty máš kanagon, Lorenz. Kde si ho zobral? Hore. U ľudí. Jasné. Ako kanagon. Tak, tuto natrieme. Tak. A trochu aj stoličku. Ale čo keď si riďa zlomí kopyto? Má už najmenej 350 rokov. Už idú! Ticho. Prosím, pán triedny. Až po vás, pán riaditeľ, až po vás. Ďakujem, kolega, ďakujem. Žiaci, posaďte sa. Čo to cítim? Odkiaľ prenikla do čartovskej školy človečia vôňa. Fuj, ešte by fialky. Nie, pán kolega, levandula. Som si tým úplne istý. Keď som bol mladý, detko ma ňou strašieval. Áno, je to ona, levandula. Teraz ju cítim celkom zreteľne. Prosím. Čo si želáš, Felix? No, to nie je levandula, ale zelené jablko. Ale Felix! Kde by sa v pekle vzalo jablko? No? Dovolil som si dnes umyť sa jablkovým mydlom. Od rožkov až po kopytkách. Teraz dobre počujem, že umyť? Toto kedy videl, aby sa čert umýval? No, keď dnes je vysvedčenie. Pán kolega, akú známku ste dali Felixovi z predmetu diabolské pachy a vône? 10. No, nie je hlúpy, len občas máva také človečie nápady. Mal by prepadnúť. Dajme mu ešte možnosť. Tu ide o jasný prípad nezvládnutia čertovskej zásady 33, ktorá znie, Felix ako znie? Čert sa nikdy neumýva. No tak prosím. Vedomosti na samé nuly, ale v praxi kde nič, tu nič, pán kolega. Nemá skúsenosti, pán riaditeľ. Správne. A preto si nemyslíte, žiaci, že ste vyhrali. Záverečná čertovská skúška vás ešte len čaká hore medzi ľuďmi. Ak to sa tam neosvedčí, prepadne do prvej triedy, aj keby mal dnes na vysvedčení nuly od vrchu až dolu a späť. Počul si, Felix? Počul, prosím. No. To je reči, ako by sme si nevedeli s ľuďmi poradiť. Jasné, privediem ich toľko, že budú stať pred pekelnou bránou v trojstupe. Vravel si niečo, Lorenz?
že sa už teším, ako pôjdem medzi ľudí. No, ty svoju úlohu určite zvládneš. Čertoviny ti trčia z očí. No, tak nebudem vás zdržiavať. Prikročíme teda k vysvedčeniu. Do čerta! Doktore, ho prosím. Námol element. Stalo sa niečo, pán riaditeľ. Som prilepený. Ako prosím? K dláške. Do čerta. Ja tiež. Naozaj? Ticho! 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 Kto to urobil? No, prihláste sa. No, tak ty, nebojte sa, žiaci. Z hľadiska čertológie to nie je zlý nápad. Syn, my dvaja s Kleofášom. Výborne! Výborne! Vy dvaja sa vo svete nestratíte. A preto hor sa medzi ľudí do mesta. A čo bude s Felixom, pán riaditeľ? No, nechaj on ukáže, ako vie páchať zlo. Najlepšie niekde na čerstvom vzduchu, kým z neho to mydlo nevypáchne. No, a kam mám teda letieť? Povedal by som, že osamelý mlyn pri najbližšej rieke bude pre ňo ako stvorený. Čo poviete, pán učiteľ? Samozrejme, súhlasím, pán riaditeľ. Tak veľa šťastia, pekelníci. Nemyslíte si, kolega, že sa vám teraz začnú prázdniny? Nie. Študentov musíte sledovať vodne v noci, aby nám náhodou medzi ľuďmi nezačali páchať dobré skutky. Ale na diaľkové pozorovanie by som potreboval špeciálny čertovský prístroj. Myslíte môj čertovku? No dobré, požičiam vám ho, ale opatrne s ním nepokaziť. Správy mi budete podávať osobne. Keby ma raz stretol aspoň kúsoček čertovského šťastia. Ale kdeže? Spolužiaci si teraz bezstarostne poletujú po meste. Ja by som sa trepal až hen k osamelému mlynu. Čert vie, koho odtiaľ to dostanem do pekla. Karolínka, konečne. Čo som sa ťa tu načakal. Daj mi boštiek. Počkať, pekárik. Ty si do všetkého hr, ako naše mlynské koleso. Najprv si ho musíš zaslúžiť. A či som si ho ešte nezaslúžil? Až z mesta sa za tebou ponáhľam. Aj rieku som preplával. Môžem ja za to, že Brod je ďaleko? Mlynár mal už dávno postaviť k mlynu most. A prečo náš tatko? Tvoj majster Teodor, ten k nám chodí po múku. To vieš, Teodor vám bude stavať most. Ten vie iba rozkazovať. Vínsko, makové rošteky pre slečinku z pošty, bábovku pre pána starostu, praclíky pre radných pánov. Ale všetky tie dobroty pečiete len a len z našej múky. Pretože ďaleko široko lepšie niet. Veď predávame vrece len za 7 grajciarov. A práve na tom Teodor zarába. U vás lacno kúpi, no a potom draho predá. Peniaze sa mu len tak sypú. Za to my už nemáme v mlyne ani groš. Na všetko sme s tatkom sami. A ty by si chcel od nás ešte most k mlynu? Už sa nezlostí. Bol by v tom čert, aby vám Teodor zajtra lepšie nezaplatil. A keď nie Teodor, tak ja. Ty? Sám nemáš ani groš. Cez noc ti napečiem tie najsladšie makové buchty.
Ale ani tie nebudú celkom zadarmo. No, pozrime sa. Už si ako ten tvoj majster. Veru nie. Veľmi rada mi tie buchty zaplatíš. A vopred. Ako? Boštekom. Karolínka! Karolína! Kde si? Kto uviaže vrecia s múkou? Kto bude zametať mlynicu? Už bežím, tatko! S kým si sa to tam zhovárala? Ja? S nikým. Neklam. To bol len Teodorov tovariš. Pri všetkých rohatých. Už som ti raz povedal. Takí nápadníci, nech idú do čerta. A basta. Do čerta. Pri všetkých rohatých. Basta. No, ale som dostal. Mlinár ako drak a tá mladá... No, tej by bolo pre peklo škoda. Počúvam vás, pán kolega. Pán riaditeľ, hlásenie číslo 1. No prosím. Žiak Felix je pri mlyne a mám problémy. Však nech ho len mlinár trochu vyobracia. Pozorujte ďalej, pán učiteľ. Áno, už zaostrujem. Tak, a už sa prosím v obraze. Mlinár je v mlyne. No? Výborne. Čo? Načúva za oblokom. Neodvrávaj. Keď príde čas, príde si po teba onakvejší ženích. Náhodou, Vínsko sa vyobraca. Vede ako ženatý vrabec. Ale buchty pečí ako nikto. Bodaj by nie, z našej múky. Také nepečí ani jeho majster. Ja aj tak buchty nemám rád. Aby som si na takej buchte pochutnal. To by už muselo byť pekárske veľdielo. A kto by to dokázal, možno by sa hodil aj do mlyna. Vínsko to určite dokáže. A potom bude u nás pomocníkom však, ocko. Aj tak nejakého nemáme. Keď budem chcieť, nájdem si ho sám. Pomocníka? Dobrý deň, mlynár. Ale som sa naľakal. Objaví sa, ako by vyskočil z pekla. Kto si, mladý? Felix. Hádam len nie ďalší nápadník. Áno, prosím. Čože? Kde mám tú palicu? Vlastne nie. Nie, nápadník nie. Tak čo obsmrdaš okolo mlyna? Hľadám službu. Aha. A čo vieš robiť? Všetko. Iba pachy a vône mi nešli najlepšie. Čo? Ale inak ovládam všetky poučky a zákony. Poučky, zákony? Robí si zo mňa dobrý deň? Nerobím, chcem ísť do služby. Ešte si bude rozkazovať. No počkaj. Ja ti dám zákony. Ja ti dám poučky. Naložím ti, čo sa do teba vojde. A je preč. Človek by skoro uveril, že to bol sám čert. Hoci, čo by si už v pekle počali s takým nemehlom? No, na čo taký buchot, Felix? Hádam si sa nevzdal. Potom ťa môžem zapísať znovu medzi prvákov. No, ani nápad, pán učiteľ. Iba si trochu neviem rady. Na mlynára som krátky a Karolína vidí iba Vinska. Už chápem. Priletel si sa poradiť. Ale ako to vyzeráš? Pravý roh modrý. No. A tá hrča na chrbte. Keď on ma bil. Mlynár. No, neviem, či takto zložíš svoju skúšku. Dali ste mi s pánom riaditeľom veľmi ťažkú úlohu. Sám si na vine. To mydlo ti len tak neodpustí. Ja som to myslel dobre, ale... Už o tom nehovorme. Viem, že si usilovný a preto ti teraz poradím.
No, ako znie čertovská zásada číslo 1? Viem. No. Kde je láska, ani čert neberie. Výborne, Felix. Musíš lásku Karolíny a Vínska. Čo? Strážiť. Nie, to je zle. No ale tak čo? Zničiť ti nebehlo. Zničiť? Ako? No tak, ako chceš. Aha. Tak leď, Felix. A rovno do pekárne. Ničoho sa neboj. Môj čarodejný čertokúk ťa sletuje. To som si mohol myslieť. Noc za dverami a Vínsko nikde. V každej poriadnej pekárni sa má v noci piecť a vodne predávať. Veď už som tu, pán majster. Kde si sa vyvaľoval, ty pecivál? Hádam si, môžem výjsť trochu na čerstvý vzduch, nie? Zajtra sa prevetráš až. Hneď ráno zapriahneš a vyrazíme spolu do mlyna po múku. Keď ju zložíš, poroznášaš pečivo. A teraz do roboty. Ale to ti vravím, hýb sa, lebo bude zle. A nie, aby si mi zasa vylepšoval cesto na chlieb. Najradšej by ste piekli z popola. To keby si dokázal. Zasa by bolo o pár guľatých peňažtekov viacej. Aha, a nezabudni na buchty, Vínsko. No, na tie ja nezabudnem, veď som ich sľúbil. Komu? Už ani neviem. Najskôr starostovi. Tak hľaď, aby si sa vytiahol. Buchty pre starostu sa musia na jazyku len tak rozplývať. No, pán kolega, čo hovorí čertokuk? Hlasím, naši študenti si zatiaľ počínajú dobre. Ukážte. Prosím. Presvedčím sa sám. No, pozrime sa. Kleofáš sa usíl. No. Krajčíra v pekle ozaj potrebujeme. No, to máte pravdu. V tomto pekle je pekelný prievan. Kabát alebo vestička. Celkom by sa zišli. Moja reč. To viete, v 350-ke rednú už aj chlpy na chrbte. Naši žiaci veľmi dobre vedia, čo v pekle potrebujeme. Len sa pozrite, koho si vybral Lorenz. Ukážte. Kováča. Tak sa mi vidí, že kopytá nám budú slúžiť zasa ako za mladých čias. Kováč ich trochu nabrúsi a spíli. A hlavne podkuje. Áno, podkuje. Teraz si zaostrite, prosím, na Felixa, pán riaditeľ. Z toho mám mimoriadne veľkú radosť. Ale kde je? V mlyne ho nevidím. No, práve kuje pikle v pekárni. Aké pikle? Veď sedí za pecou. Najskôr čaká na vodnú chvíľu. Z predmetu časový rozvrh čertovín bol vždy najlepší. Sústavne sa ho zastávate, kolega. Len aby ste sa v ňom nesklamali. Sledujte ho ďalej. Ale pozor! Hotovo. Teraz ešte uzlík buchiet pre Karolínku. Tá sa bude čudovať, ako chutia buchty upečené z lásky. Z lásky. Kde je láska? Ani čert neberie. Pozrime sa, už svitá. Aby som pomaly išiel zapriať. Asi by som mal tie buchty začarovať. No hej, začarovať. Ale ako to len bolo? Čári, mári, buchty, nech sú z uhlia buchty, buchty čierne ako noc, príď mi peklo na pomoc, je v nich skrytá čertia moc. Funguje.
je to. Uzlík je plný uhlia. Ani sám by som neveril, že to zvládnem na prvý raz. A teraz rýchlo do mlyna. Karolínka, vstávaj. Počuješ? Aj kohúdušky kyríka. O chvíľu je tu pekár Teodor. Musíš pozametať na priedomí a vyriadiť mlynicu. To by tak bolo, aby si o nás v meste rozprávali, že máme v mlyne viac čierneho prachu ako bielej múky. No. Už bežím, tatko. Len čo si uviažem mašľu do vlasov. Na čo mašľu? Teodora aj tak zaujíma iba múka. Teodora možno, ale s ním príde aj... Vincka sa dnes nedočkáš. Hľaď upratať a naspäť do komory. Radšej ju potom zamknem. Nech niečo nevyvedie. Z mlynára ide strach. Ale čo? Ja som čert. Som čert. A nebudem sa ho báť. Tak. Do komína vietor fičí a keď do ňoho fúknem, fí! Mračno sadzí hravozničí mlynárovú múku, fú! Teraz všetko dobre premiešam. Tak. Pridám trošku pliev. Tak. A má to mlynár. Však ešte bude prosíkať, aby som ho vytiahol z kaše. Prečo nie? Ale k bielej múke dostane navyše pozvánku rovno do pekla. Karolínka, poď von. Nemôžem. Som zamknutá. Ja by som dostala rozum. Rozum predsa nemožno zamknúť. Srdce už vôbec nie. Mám si hľadať iného mládenca. Ten tvoj sa ti nepáči? Mne hej? Ale tatkovi nie je pochuti. Má tvrdú hlavu. Ale ja tiež. A len tak ľahko sa ťa nevzdám. Napokon, ktorý nápadník by ti z lásky piekol buchty? Naozaj sú z lásky? Veď sama uvidíš. Sú to tie najsladšie buchty na svete. Vincko, a myslíš, že by mohli chutiť aj tatkovi? Bodaj nie. Tak sme vyhrali. Veľkolepé. Ja som vedel, že sa vo Felixovi nesklamem. Nechváľte, deň pred večerom, kolega. Dal by som za ňou kopito do ľadu. No, len sa pozrite, pán riaditeľ. Aké nádherné zlo sa mu podarilo zasiať. Hej, a už nám to klíči, už sa nám to rozrastá. Tak, mlynár, za koľko mi dnes predáte múku? Ako vždy, pán Teodor. V rece za 7 grajciarov. A ja taký kus štvem koniec cez brod mlynu. Pomaly sa mi to nevyplatí. Za menej by ste inde nekúpili. No dobre. Ale najprv mi každé vrece rozviažte. Vary som vás niekedy oklamal. Moja múka je vždy ako sneh. Čo? Ako sneh? Čierna je, hotové sadze. To nie je možné. No. A ešte aj plná pliev. To musí byť nejaká čertovina. Tak sa mi vidí, že ste ma chceli dobehnúť. Ale ja sa nedám, mlynár, ja nie. To nie je možné. Ako by som lel z popola. No, toto uhlie neberiem. Čo si počujem? Vedel by som. Dajte múku zadarmo a máte po starosti. A to zasa nie. No, keď nedáte, rozhlásim po kraji, ako sa v tomto mlyne podvádza. Dáte? Alebo nie? Tak, čo mi
No prosím. Vicko! Vicko! Kde trčíš? Hneď. No, hádam, nebude miesto teba nakladať vrecie na voz. Hrom do toho čerta by to vzal. Podaj ťa skáralo. Všetko má svoj čas, otče. A kto si počká, tým sa aj čerta dočká. Ako vravieval náš pán učiteľ. Ten Felix, to je hlavička. Tá pamäť. Zdá sa, pán kolega, že sa Felix začína dobre obracať. No ale nehovorme hopkým, veď to poznáte. Nespúšťajte ho z čertokuku. Ako sa to len mohlo stať? Prečo nariekaš, tatko? Na všetko som sám. Celý mlyn mám na starosti. Vari to môže jeden stačiť. Keby sa s tebou dalo rozumne hovoriť, Vinsko by nám už bol dávno pomohol. A rád. Ešte ty začínaj. Náhodou. Sľúbil si, že k nám Vinska vezmeš, keď ti zachutia jeho buchty. Tu ti ich posiela. Toto, že sú buchty? Veď je to uhlie. Naozaj. V ručníku je uhlie. Pomaly mi začína svitať. Že sa ten Vinsko dal do spolku s čertom. Namiesto buchiet uhlie, namiesto bielej čierna múka. Ale Vinsko predsa... Ešte sa ho zastávaj. Len aby ťa ten vypečený panák namiesto na radnicu neodviedol rovno do pekla. Do pekla? To sa vie. Pritom, taká ako ty, môže mať ženíchov na každý prst 10. Hneď prvého by som si vzala, keby sa objavil. Nevinsko vidí. No, ešte si nič nezmeškala. Tak, no, utekaj si poutírať oči. Teraz sa už hádam z tej kaše dostaneme. Tak sa mi vidí, že v poslednom čase to okolo nášho mlyna páchne čertovinou. Dnes Vinsko, včera to rohaté ťululum. Hovorí sa o mne. Už si tu zasa? Počul som o čertovine. Tu som, prosím, vyštudoval s vyznamenaním. A čo sa tej kaše týka, rád vám s nej pomôžem. Ale nie zadarmo. Tak si predsa len pekelník. K službám. Moja palica ťa včera nevyliečila. A mám ťa. Za rohy nie, jau, za chvost, jau. Chytrový si, ako mi chceš pomôcť. Všetko zariadím, všetko obstarám, každé prianie splním, len ma pustíte. A ty mi zasa uletíš. Tak to teda nie je kamarát. Ako to bolo s našou múkou, ha? Bol s tým? Iba malý pokus, no. Bol z diabolskej alchymie a presne podľa školských osnov. On si robí pokusy a ja kvôli ním nedostanem za múku ani groš. Pekné veci sa v tej škole učíte. Všetko dám zaž do poriadku. Tak poďme. Použaj! No! Vy ste mi strašne krútili rohami. Všetko pekelné zariekanie ste mi vyžmýkali z hlavy. Si spomeň. Už budem dobrý. A už sa mi to aj vybavuje. No, poďme. Tak. Volám vietor z komína, fúkaj ďalej od mlyna. Múka ako deň si biela, čierne sadze preč jak treba. Pozrime sa, komu to ide. Áno, ide. A už môžem ísť aj ja? Hovoril si predsa čosi o každom prianí. Áno, hovoril som. A ešte nejaké máte? Ako by nie.
Potreboval by som most cez rieku. Ale na mosty si ty ešte zelenáč. Postavím. A dokedy? Do zajtra rána. Nejako si trúfaš, ty prútik. Kým kohút nezakykiríka? No, kým kohút nezakykiríka. Akože som čert. No, takže už by som prosím... Nikam. Ešte mi slúb, že mi privedieš ženícha pre Karolínku. Prosím? Ženícha. Pre Karolínku. Áno. Vykrúcaš sa. Čo? Alebo vás v čertovskej škole neučili, ako sa chytajú nápadníci, ha? No, keď budem chcieť, môžem ženicha aj vyčarovať. Ale to ti hovorím. Nie, aby mal deravé vrecka. No prosím, tak postavím most a kto po ňom prvý prejde, bude ten pravý ženich. Prosím, už môžem ísť? A práca, ty potvora chlpatá. Aj tak ti neverím. Čo? Vyťahuješ sa. Aká chlpatá? Čo za chlpatá? Ak mi neveríte, tak si tlapnime. Tak, ale keď všetko splním, pôjdete so mnou. Dobre, tlapnime. Au! Dlaň ako lopata. Veď ma rozpučíte. Teba sa tak nalakám, ty pierko. Pán kolega, dopočul som sa, že Lorenc s Kleofášom práve pristáli. Pravda, že pán riaditeľ, ale... No, i hneď ich privedte. A obidva. Kleofáš, Lorenc! No. Poďte sa ukázať. Tak, kde máte hriešnikov? Ja chcel som priniesť kováča. No a čo? Skoro sa mi to podarilo. Splnil som mu všetky želania a on, že za to podkuje čertom kopytá. No, to je dobrý nápad. A prečo tu nie je? Musel som najprv na vlastnej koži vyskúšať, ako mu to pôjde. Pôjde. Ale ty, Lorenc, veľa toho nenachodíš. Veď máš v kopytách klince a namiesto s kováčom pokojne priletíš do pekla aj s kusom dlášky. Keď ten kováč má silu za 20 chlapov, pritlkol ma k dláške. No a čo? A to si sa nemohol vyslobodiť čertovským zaklínadlom? Na žiadne som si nespomenul. Musel som mu slúbiť, že ho nechám na pokoji, keď ma otrhne. A ja som sa na teba tak spoliehal. Vidíte, práve tak na Kleofáša. Čo ti na to, Kleo? Mne zasa krajčír prišiel chvost k žehliacej doske. No tak podarený čerti. Pán riaditeľ, ešte je pred nami celá pekelná noc. Vlastne máte pravdu, kolega. Kleofáš, Lorenc, hajde znovu do mesta. No, a naspäť sa tak naľahko nevracajte, to vám hovorím. 28, 29, 30. 30 vriec múky. Vincko, čo tu stojíš ako nemehlo? Vezmi vrece a rýchlo zamiesť cesto. Majster, zasa chystáte dajakú čertovinu? Veď tá múka je čierna. No, je trochu tmavšia, ale na chlieb dobrá. Tak to teda nie. Dnes nepečiem. Počkaj! S tou múkou si okrem teba nikto neporadí. Počuješ, Vincko? A je preč. Tvrdohlavec aký si. No čo teraz? Múku mám síce zadarmo, ale neupečiem z nej ani placky. A prečo by si neupiekol? Ale som sa naľakal. Kde si sa tu vzal do čerta? Na tvojom mieste by som nebral toto meno nadarmo. Pýtal som sa, prečo by si neupiekol? Vari sa to dá? Všetko ide, keď sa chce, teda vlastne, keď sa vie. A ty by si to dokázal? Môžem skúsiť. Alchímia to je zmia, premôže ju len chémia. H2O2CO5. Lorenc, počkaj, počuješ?
Veď to je predsa náš Felix. Robí tu v meste. Možno dostal chuť na bábovku. Hlúposť! Poď. Radšej sa pozrieme cez komín. Výborne. Výborne, múka je zasa biela. Čo som dlžný, pán čarodejník? Ó, ďakujem. Takto ma ešte nikdy nikto neoslovil. Ale to nestojí za reč. Mám oveľa väčšie plány. Hovor, tvoje nápady stoja za to. Každá pekáreň má mať svoj mlyn. Moja reč, ale kde ho vziať? Jednoduchá vec. Stačí oženiť sa. S mlynom? No, ako sa to vezme. Mal by som pre teba krajšiu nevestu, ako je mlynské koleso. Čo by si povedal na Karolínu? Ja, Karolín. A čo mlynár? Ten pôjde do pekla. Do pekla? Presne tak, akože som čert. Pardon. Chcel som povedať. Ja som to tušil. Čo mám robiť? Stačí v noci zapriahnuť kone do voza a čo najkratšou cestou ísť k rieke. Ale to ti hovorím, Teodor, aby si tam bol pred svitaním. Pred svitaním? Skôr ako zakikiríka kohút. Ale cez rieku sa k mlynu nedostanem. Neviem plávať. To už nechaj na mňa. Do rána povedie k mlynu most. A keď po ňom prejdeš ako prvý, mlyn aj Karolína budú tvoji. Oheň a síra. Skoro mi zabehlo. Ale za nevestu s mlynom tento obchod stojí. Aj keď ho cítiť peklom. Že sa nehambíte paktovať s čertom. Varisile nepočúval za dverami, Vinsko. Nepočúval od Karolinky. Ruky preč. No, dáko si trúfaš. Radšej zapriahaj. A cez noc pekáre vyzdobíš girlandami a napečieš svadobré koláče. Pôjdem si po nevestu. To teda nie, pán Teodor. Pán majster. Už nie ste môj majster. Tu som skončil. Raz a navždy. Au, Lorenc! Ja som sa tu zasekol. Postrč ma! Čo to? Dobrý večer, pán majster. Čo ste robili s mojím komínom? To nič. Len sme vám ho trochu vyčistili od sadzi. Aspoň bude mať vaša pekárska pec lepší ťah. Čierni ste, ako keby ste prešli peklom. Kto vlastne ste? To ako my? No, my sme noví tovaryši. Chcete, aby sme vám napiekli svadobné koláče? Chcete bábovku pre starostu? Chcem. Vidíte? A my to všetko zariadíme. Pokojne si chodte po nevestu a privezte si ju. Radi sa s ňou zoznámime. A potom vám pripravíme svadobnú cestu. Ale poviem vám rovno, ja veľa neplatím. To nič. Hlavne, že sme si to všetko slúbili. A teraz si dáme slovo. Ruku na to. Tu je. Teraz môžete zapriať. Čarujem ťa, most. Nie. Nech most z brehu rastie. No, nie. Tak to nie je. Aha, sovie ucho capia kost, nech tu stojí nový most. Hurá! Zas nič. Do všetkých okrídlených anielov. Pán Kulda, Felix nám hreší. No, on to tak nemyslí, pán riaditeľ. Postaviť most je ťažká vec. No, keby sa prišiel poradiť. Ako keby nás počul. Poď ďalej, Felix. No, tak ty si trúfaš na most. No,
Lenže taká stavba bez hlbokých znalostí vyšších diabolských vied nie je možná. Ale my ti poradíme, Felix. Tak, pán riaditeľ. Dobre. Prezraďte mu teda, pán kolega, ako na to a ešte aj pridajte formu. No, Felix. Áno, stavba mosta. No, každý pekelník, ktorý sa pustí do tejto roboty, musí ovládať práce. Kamenárske a murárske. Do pekla. Na urýchlenie stavby možno použiť aj nasledovné zaklínadlo. Kameň ku kameňu dáme, čertovský chlp primiešame. Kameň ku kameňu dáme, čertovský chlp primiešame. Tak som dobre počul. Ten čertisko rohatý si ozaj trúfa postaviť most. Aj, tmáko vo vreci. Čertovský chlp. A kameň je v rieke. Tak ti treba. Tak toto do prvého zakikiríkania nestihnem. Aha, v tom je to. Tak do kohútieho zakikiríkania. Lenže mostu je už viac ako polovica a do svítania je ďaleko. Kohúta tam ale čo to trápem? Čertovský chlp primiešame. Kameň ku kameňu dáme. Má poriadny strach z kohúta. Keby tak zakikirikal aspoň o hodinu skôr. Ku kameňu dáme a všetko dokopy pomiešame. Nie. Mlynár, vstávajte. Koho to zasa čerti nesú? To som ja, Vinsko. Čo tu chceš? Naše dvere sú pre teba zamknuté. A ty to dobre vieš. Nejdem za Karolínkou, ale za vami. No, tak to v noci chodí na návštevu iba čerti. A ty si sa dal s nimi do spolku. Ja nie. Skôr vy a Teodor. Čo to melieš, ty kvietok jeden pekársky? Čert stavia most cez rieku. Povedie rovno k vášmu mlynu. Máš ho vidieť. Neveríte? Tak sa pozrite cez okno. Naozaj. Bodaj ho mlynské koleso skrúcalo. Veď ma to čertisko rohaté naozaj dostane do pekla. Keby len to. Teodor si ide po Karolinku. Môj dušu. Už je na moste. Aj s kočiarom. No, a čertovi chýba už len zo pár kameňov. Vinsko, čo teraz? Svetlo. Potrebujeme svetlo. Svítať bude najskôr o hodinu. Lampy. Mlynár, zoberte všetky lampy, petrolejky, sviečky, koľko ich len v mlyne zoženete a rýchlo do kurína. Kameň ku kameňu dáme, čertovský chlp primiešame. Pekný most, to sa musí uznať. Ženich Teodor, priprav sa, ešte 5 kamienkov a hotovo. Ty môžeš vyraziť po nevestu a ja po mlynára. Kameň ku kameňu dáme. Pre pána Jána, kurín! V mlyne, tam, kde majú kurín. Jejda, že by už vychádzalo slnko. Z mlynárovho kurína to sotva. Mlynár na nás určite niečo chystá. Rýchlo, kamene. A ideme ďalej. Kameň ku kameňu dáme. To rýchlo. Do čerta. Prečo kikiríka? Pomoc! Teodor! Kam si zmizol? Pomoc! Kamene sú! Rúcajú! Som vo vode! A môj most je preč. Zachráňte ma! Keď som ťa už neoženil, aspoň sa vykúpeš. Čertíček, pomôž mi! Všetko ti dám, čo nebudem Vylez mi na chrbát, Teodor. Počkaj. Hovoríš všetko? Pekár, hovoríš naozaj všetko a hneď? Všetko. Tak mi vyskoč na chrbát a frčíme do pekla! No konečne, už som sa o teba bál. Bál?
varí je Felix, dajaké čertovské bábätko? No to nie, ale nechýbalo veľa. No, tak sa pochvál, Felix. Koho si nám to priniesol? No. Budete sa čudovať. To je... Vary, mi nechceš nahovoriť, že tento vodník je mlynár. Ja nie som ani vodník, ani mlynár. Ja som Teodor. No vidíš, Felix, a ty si mal za úlohu priviesť mlynára. Pán riaditeľ, ja by som si dovolil pripomenúť, Prosím? že tento mokrý a ako si prechladnutý človek je povolaním pekár. Pekár? A pekár? No, možno by mohol byť v pekle užitočný. Mlynár alebo pekár, veď je to vlastne jedno. No, tak hoďte ho do kotla, nech sa vypotí. Prosím, do kotla. Najlepšie sa vyliečím pri veci. Napečiem vám baškrty. No, dobre. Dobre. Ale to ti hovorím, pekár. U nás v pekle sa neklame. Pán kolega, kde je Lorenc s Kleofášom? Môžeme sa pozrieť. No. Ver mi, Lorenc, do koláčov patrí droždie. A kdeže droždie? Kvasnice. A ja ti hovorím, že droždie. A ja ti hovorím kvasnice. Droždie. Kvasnice. Droždie. Kvasnice. S tebou sa nedá hovoriť. Keby sme poznali čarovné zaklínadlo, nemuseli by sme sa tu pachtiť s cestom. No hej, ale my ho nevieme. To viem aj bez teba. Ale koláče upiec musíme. Inak sme namydlení. Namydlení? Fuj, ako Felix. Iba to mydlo a vôňa zeleného jablka nám chýba. Čo to vravia? Ja predsa už... Žiadny strach, Felix. Na rozdiel od tých dvoch si svoju úlohu splnil. To je pravda. A to mydlo ti pán riaditeľ už dávno odpustil. Nemám pravdu? No, výnimočne, áno, kolega. Ale nulu Felixovi dať nemôžem. Len sa pozrite, čo porobil v mlyne, no? Vinsko. Karolinka, dáš mi boštek? Počkať. A zaslúžiš si ho? Zaslúži. Nebyť Vincka. Čert vie, ako by sa to s nami skončilo. Asi sme všetci mali tak trochu z pekla šťastie. Počúvali ste rozprávkovú hru pod názvom Z pekla šťastie od českej autorky Václavy Ledvinkovej. Príbeh do slovenčiny preložila Mirjana Šišoláková. Zvukový majster Roman Drozda. Technická spolupráca Miriam Dobrovodská. V réžii Evy Galandovej účinkovali Stano Dančiak, Marián Zedníkovič, Andy Hric, Juraj Predmerský, Vlado Černý, Igor Čilík, Zuzana Skopálová, Slavo Drozd, Marek Ťapák, Julius Paluš, Ivan Laca, Soňa Ulická, Nataša Kulíšková, Viktor Lukáč a Štefan Manžár. Hudbu vybrala Lígia Vojtková a rozprávku dramaturgicky pripravil Ľuboš Macha.